to jak chodí po tej rozbitej ceste, to je brutál. A na brzda, aké to je stabilné. Dokonca, keď zabrzdíte, tak môžete aj zatáčať a to aj na takéto špinavej poľňačke pokrytej dierami, snehom a neviem čím ešte ďalším. Nič nejazdí tak, jak toto auto a všeobecne jak Subaru po takých cestách, možno nejaké staré Audi Quattro. A tá mechanická odozva toho podvozka, riadenia a celého auta, že cítim pod zadkom, čo sa s ním deje. To, čo je toto? Šialené auto. Ako najpresnejšie prirovnanie by bolo nejaký taký civilný rally špeciál. Klobúk dole, Subaru, peckové auto. Subaru Outback sa v 90. rokoch, konkrétne v roku 95, zaslúžilo o rozmach triedy zvýšených oplastovaných kombi a dá sa povedať, že prakticky aj túto triedu založilo. Dnes je na trhu 6. generácia zaslúženej ikony strednej triedy, ktorá medzičasom poriadne narástla a zlepšila schopnosti na spevnených cestách, ale aj v teréne. Pred pol rokom som mal na test Subaru Forester, z ktorého som bol doslova nadšený a tešil som sa, až vyskúšam aj Outback a budem ho vedieť tak trochu porovnať, pretože tieto autá sú na prvý pohľad veľmi podobné. Forester pôsobí viac takým offroadovým dojmom, Outback je zameraný viac cestne a stoja na rovnakej platforme Subaru SGP, čiže Subaru Global Platform. Na prvý pohľad sa to tak nemusí zdať, no Outback je prakticky o triedu väčšie auto ako Forester. Na dĺžku má až o 23 cm viac. Je o 6 cm nižší, ale zároveň o 6 cm širší. A rázvorosý kolies má Outback dlhší o 7,5 cm. Aj keď je Forester stavaný trochu vyššie a karoséria je taká citeľne SUVčková, tak Outback sa nelíši výrazne svetlosťou podvozka. Svetlá výška má 213 mm, za čo by sa nemuselo hanbiť žiadne SUV, dokonca tie niektoré kvázi SUV majú oveľa menej. A Forester má 220 mm, čiže Outback má iba o 7 mm menšiu svetlú výšku ako Forester. Dlhší rázvorosý kolies samozrejme ovplyvnil prejazdový uhol, ten je horší ako v prípade Forestera, no nárazníky má Outback vyriešené veľmi dobre aj v tom teréne, čiže nájazdový aj výjazdový uhol je na pomery takto ladených aut veľmi solidný. Schopnosti v teréne počiarkuje aj výborne zvolený rozmer pneumatík, ide o 18-ky, šírky 225 mm a profilové číslo je 60. Takéto kolesa fungujú dobre aj na ceste, nie sú to vyslovene balónové kolesa a pneumatiky, ale aj v tom teréne a hlavne aj z hľadiska komfortu je to obutie úplne univerzálne. Čo ma vyslovene potešilo sú predné svetlá a to nie len preto, že sú matrixové, plne diodové, šošovkové a majú aj natáčaciu funkciu podľa natočenia volantu, ale máte ich už v základnej výbave Style, čiže za matrixy takéto na vysokej technickej úrovni si vôbec nemusíte priplácať. Svetla svietia výborne, doširoka, svietia aj ďaleko, v stretávacom aj v diaľkovom režime, v tom základnom. No a to matrixové vyrezávanie pracuje veľmi presne a spoľahlivo. Tie svetla sú výborné, ani raz sa mi nestalo za celý týždeň, čo som s týmto autom jazdil, že by mi niekto blikol, že ho oslepujem pri tej matrixovej funkcii, teda pri tom konštantnom zapnutí diaľkových svetiel. A dokonca aj na diaľnici kamionisti mi neblikali, že ich osvetľujem, čo je problém pri niektorých matrixových svetlách, že osvetľujú vodičov nákladných aut. Pri týchto svetlách to neplatí, takže palec hore, super v základnej výbave. A keď sme už pri tých výbavách, tak ja by som si kúpil Outback práve v tom prvom výbavovom stupni Style, pretože za 41 850 eur je tam už úplne všetko, čo reálne potrebujete. Sú tam tieto svetlá, sú tam 18-palcové hliníkové disky kolies,
adaptívny tempomat, plejada asistenčných systémov EyeSight 4, infotainment systém, ten, ktorý máme aj my, automatická klimatizácia, proste všetky tie základné prvky, a nie len základné, ale aj tie, za ktoré sa pri konkurentoch pripláca. A potom tie ďalšie výbavové stupne ponúkajú väčšinou už len takú kozmetiku navyše a za dosť masný príplatok. My máme auto v druhom výbavovom stupni Touring, ktoré má navyše ešte elektricky ovládané veko kufra a navigačný systém. A potom tie ďalšie stupne výbavy už majú, dá sa povedať, len takú kozmetiku navyše, také detaily, hlavne optické, napríklad v interiéri, kožené čalunenie a podobne, ale z toho funkčného hľadiska je ten základ úplne dostatočný a ako hovorím, tie príplatky za tú kvázi kozmetiku a detaily sú v prípade Outbacku dosť vysoké, čiže preto by som zvolil výbavový stupeň Style za 41 850 eur. Máte tam všetko, čo potrebujete. Aj keď Outback zdieľa technický základ s Forestrom, tak pod kapotou si našťastie zachoval poctivý 2,5 litrový boxer motor. Ide o atmosférický benzínový motor, ktorému nepomáha žiadna forma elektrifikácie, čiže ide o čistokrvný spaľovák. 2,5 litrový boxer je pre Outback typickou motorizáciou, no v tejto najnovšej generácii pracuje aj najnovšia generácia tohto motora a Subaru tvrdí, že prepracovalo až 90% jeho komponentov. V 6. generácii Outbacku má vyšší kompresný pomer, priame vstrekovanie paliva, výkon 124 kW, čiže 169 koní a celkom solidný krútiaci moment 252 Nm. Na to, že ide o atmosférický benzínový štvorvalec, tak jeho maximálny výkon je v relatívne nižšom otáčkovom spektre, ako je to bežné. Maximum udáva výrobca pri 5000 až 5800 otáčkach za minútu a takou obligátnou hodnotou pre takto výkonné štvorvalce je 6000 otáčok za minútu, čiže maximum výkonu je posunuté trošku nižšie ako pri konkurenčných motoroch. Maximum krútiaceho momentu je dostupné pri 3800 otáčkach za minútu a to už je taký štandard, taká štandardná hodnota otáčok. Väčšinou tie atmosférické štvorvalce od 2 litra až po 2,5 majú maximum krútiaceho momentu na úrovni 4000 otáčok za minútu. Motor teda nemá až taký vysokootáčkový japonský charakter, ako by ste si mohli myslieť, no v tomto prípade je to fajn, keďže ide o rodinné auto zamerané aj na stredne náročný terén, čiže jeho otáčková charakteristika mne osobne veľmi vyhovuje. Silu na všetky kolesá prenáša klasická CVT bezstupňová prevodovka s obchodným názvom Lineartronic, ktorá bola tiež pre túto generáciu Outbacku prepracovaná, má nižšie straty, výrobca tiež použil olej s nižšou viskozitou a celkovo je efektívnejšia. Mimochodom ide o reťazovú CVTčku. S týmto jediným pohonom v ponuke Outback zrýchľuje na stovku za 10,2 sekundy a maximálka je 193 km za hodinu. Milým technickým detailom je umiestnenie olejového filtra, ktorý je veľmi dobre dostupný a tí, ktorí si meníte olej sami doma, tak to určite oceníte. Predné brzdové kotúče majú priemer 316 mm a zadné solidných 300 mm, navyše sú aj vnútorne chladené, čo pri takto priemerne výkonných autách nebýva bežné, no Subaru brzdí dosť veľa aj zadkom, to znamená, že veľká časť brzdného účinku pripadá na zadnú nápravu a preto sú tie zadné kotúče trochu predimenzované. Aj keď náš testovaný Outback nie je v niektorej vyššej výbave s tými optickými doplnkami interiéru, napríklad s odlišnými lištami a s niektorými ďalšími vyberanými materiálmi, tak pôsobí kabína kvalitne a je zostavená majoritne z mekčených plastov a kvalitou spracovania rozhodne patrí medzi nadpriemer. Hlavne ak si to porovnáme s niektorými staršími generáciami Outbacku, tak toto je rozhodne krok dopredu. Mne osobne sa kabína páči veľmi aj opticky, tým ako je tvarovaná palubná doska, ako vás obklopuje, ako dobre padne do ruky volant, aký má tvar. Fakt, v prednej časti nemám čo kritizovať. Výborný aj výhľad dopredu, podobne ako pri Forestry. OK, tam to bolo ešte lepšie, keďže tie sklá sú pri Forestry väčšie, ale vidím prednú kapotu, palubná doska je relatívne nízko, tenké predné Ačkové stĺpiky mi umožňujú veľmi dobrý pohľad šikmo dopredu a tiež spätné zrkadlá, ktoré sú umiestnené viac dozadu, sú ukotvené nie túto v rohu, ale ďalej v dverách,
Čiže aj v meste sa s tým autom veľmi dobre manévruje a po optickej stránke máte z auta výborný výhľad dopredu. Na to, že ide len o druhý výbavový stupeň zo štyroch, tak sú výborné dokonca špičkové predné sedačky. Tvarovo mi vyslovene vyhovujú, držia aj v zákrutách, sú pohodlné. A tá vodičová má aj predĺženie sedáku, čo my vysokí ľudia veľmi oceňujeme. Navyše je aj elektricky ovládaná. Aj ergonomia je na vysokej úrovni. Možno som spočiatku bojoval s tým, kde si mám odložiť telefón. Vidíte, že ho dávam tuto do tých stredových držiakov na nápoje. Ale je aj pod displejom jedna schránka, len pôsobí trošku menším dojmom. Ja mám malý 6-palcový telefón Samsung S21 a vojde tu len tak. No už som si pomaly na to zvykol a dávam ho tu alebo do tých držiakov na nápoje. A na záver hodnotenia prednej časti kabíny poďme ešte k centrálnemu displeju. Ide o infotainment Starlink, displej má uhlopriečku 11,6 palca a veľmi rýchle reakcie na to, aký je veľký, ako je tá grafika kvalitná, podľa mňa bude aj hardverovo náročný, ale funguje to dobre, je to prehľadné, mne sa to veľmi páči, reaguje to rýchlo. Akurát v spodnej časti displeja sú nejaké tlačidlá na ovládanie klimatizácie, treba si na to zvyknúť, ale po bokoch máte tlačidlá na nastavenie teploty. Ak chcete niektoré ďalšie funkcie ovládať, tak buď týmito spodnými tlačidlami, alebo si musíte rozkliknúť menu klímy a tu si nastavíte aj prúdenie vzduchu, ak si chcete klímu ovládať manuálne. Nie je to úplne blbúvzdorné ovládanie klimatizácie, ale v praxi mi až tak nejako nevadilo. Táto horná časť displeja je konfigurovateľná, ja som tu mal režim X-Mode, respektíve jeho nastavenie, kde si viem prepínať v teréne jednotlivé jazdné režimy, ale môžete tu mať napríklad aj nejaké informácie o jazde, navigáciu alebo rádio. Na jednu vec si však pri Outbacku musíte dávať pozor, keď budete vystupovať a hlavne keď budete jazdiť v nejakom náročnejšom teréne alebo po blate a v špinavom prostredí, tak pri tesneniach dverí sa usádza blato a nedá sa to zvonku vyvapkovať, čiže treba to potom ručne, fyzicky, ešte mechanicky doutierať a je to rovnaké vpredu aj vzadu, čiže pozor na nohavice, veľmi ľahko sa stane, že sa zašpiníte. V zadnej časti kabíny sú bočné obklady dverí prakticky rovnako kvalitné ako vpredu. Buď tu máte veľa látky alebo mäkkú koženku a dokonca aj tá horná časť je mäkčená. Podstatným argumentom pre kúpu rodinného auta je priestor na zadných sedadlách a v tomto vás Outback rozhodne nesklame. Ide o veľké auto, v zadnej časti je dostatok priestoru po všetkých stránkach. Dokonca aj tá kvalita sedenia je vysoká. Nie je až taká ako vo Forestry, tam je to úplne excelentné na pomery triedy. No aj tu sa sedí vyššie, čiže zadná lavica dobre podopiera stehna. Priestoru, ako som spomínal, dostatok. Za sebou ešte nejakých skoro 10 cm priestorovej rezervy. Dostatok miesta aj na nohy a pozrite sa, aj v zadnej časti kabiny máme vyhrievané sedadlá. Kufor má na pomery kombíkov strednej triedy taký štandardný základný objem 561 litrov, čo asi pre každého z vás bude stačiť. Po sklopení zadných sedadiel potom vznikne až 1822 litrový priestor. Práve zistujem, že veko zadného kufra, ktorý je elektronicky ovládaný už v tom druhom výbavovom stupni, by sa mohlo otvárať do trošku väčšej výšky, no spracovanie kufru sa mi veľmi páči. Má kvalitné čalúnenie, dokonca aj boky sú očalúnené čiastočne, tá vrchná časť už nie je. Ale je tu množstvo praktických riešení. Základom sú všelijaké háčiky, potom je tu zásuvka na jednej strane, na druhej síce už nie je, ale máme tu ešte nejaké praktické schránky na drobnosti a pod podlahou kufra je ešte ďalší priestor na drobnosti. Aj tento objem je započítaný potom do toho celkového objemu 561 litrov. Dojazdová rezerva tu síce nie je, pri Subaru by som ju ocenil. Máme tu už len lepiacú sadu. Po minule testovanej Honde CR-V si idem napraviť chuť na naše kríženie a nejdem len tú hornú časť, tú menej náročnú. Ale keďže mám Subaru, aj keď je to prakticky zvýšený kombík, tak skúsime dať aj tú spodnú časť, kde už s bežnými SUVčkami ani crossovermi nechodíme, pretože to nedávajú. Som zvedavý, ako to zvládne Outback
S Forestrom som tu prešiel, ale bolo to ľahšie vtedy. Teraz je to ešte náročnejšie. A pôjdem pomaly, zase nebudeme to hrotiť, nebudem to Outbacku nejak sťažovať, tak si radšej dám pozor. Keďže toto už nie je úplne len také ľahké. Hlavne je to náročné na svetlú výšku a samozrejme potom aj na tú prácu pónu všetkých kolies. Dobre, takže režim normál. Pri X-móde si prepínam na sneh a terén. Ešte mám k dispozícii aj hlboký sneh a bahno. Ale to je skôr na to, keď sa potrebujete niekde prehrabať. Ten systém potom dovolí viac prekluzovať kolesa. No dnes to potreba nie je. Veľmi pomaly pôjdem. Cítiť, ako to hneď pribrzdí to odľahčené koleso a ide to hore. Brutálny je ten pohon. Na pomery takto ladených aut, aj na pomery hociakých robustnejšie sa tváriacich SUV-čiek, je ten pohon Subaru peckový. Dobre, teraz ďalšia skúška, tu prvú som prešiel ako nič. Tu je to trošku horšie. Takže pomaly dole a keď to bude v pohode, tak potom... Dobre, teraz to máme prekrížené. Mám len asi tretinu plynu. Pozrite, ako sa škrábe hore. Ako ho trhá. Super. Nechcel som to preplynovať, aby som nepoškodil ten nárazník. Keby som to preplynoval, bolo by to veľa plynulejšie, ten prechod. Ale aj tak, ten pohon proste vie, čo má robiť. To je za každých situácií skvelé auto v teréne. No, a sme hore. Pred nami je už veľká brázda, pôjdem doprava, ale už len tieto dve terénne skúšky a to, ako pracuje ten pohon, stačia na to, aby sme mohli povedať, že to auto je v stredne náročnom teréne geniálne. To je tak univerzálne auto, ono nejazdí skvele len na ceste, ale aj v tom teréne. Ako oproti Forestru je tam trošku tá svetlá výška nižšia, ale to je maličko. Skôr ten dlhší ráz v rozsi kolies vás môže v teréne obmedziť viac ako pri Forestri, ale pracuje pohon rovnako. Je to dobré auto na diaľnici, je to dobré auto na okreskách, podvozok funguje geniálne, aj na bežných asfaltových cestách, lepšie ako v majorite cestnejšie zameraných aut. No a potom v teréne, čo to zvláda, to je neuveriteľné. No, tuto na tom druhom našom krížení, na tom klasickom, kde chodíme so všetkými autami, minule s Hondou CR-V som mal problém s predným nárazníkom, ktorý bol veľmi nízko. Ani pohon si nevedel pribrzdiť to odľahčené koleso a skôr iba prešmikovali gumy. Ale tak Subaru má ten pohon trošku ináč naladený ako Honda. Honda má tiež mechanickú štvorkolku. Toto ide úplne inak, to je... Úplne cítim a počujem, ako sa to auto chce trhať dopredu, ako si vie hneď pribrzdiť to odľahčené koleso. Teraz mám asi štvrtinu plynu iba. Auto robí samé to, čo má. Nechal som teraz konštantný plyn, aby som videl, že čo ten pohon robí a ako sa správa. Nenastavoval som ten plyn podľa toho, ako by som mal ísť, ale nechal som to všetko na tú elektroniku a postupne som vyšiel. Bolo to veľmi pekné, veľmi sebaisté auto aj v teréne. Pritom je to Outback, nie je to Forester. Je to kvázi len Outback, tá vlajková loď Subaru v Európe, ktorá by nemala byť až taká suverénna v teréne ako ten Forester, ale predsa len tie rozdiely sú tam tak malé. Skvelé auto, úžas. Úplne geniálny stroj. Hlavne to treba hodnotiť optikou tej triedy, áno. Neporovnávam to teraz s nejakými offroadmi, aj keď tie schopnosti sú v niektorých oblastiach podobné, ale to, že je to vlastne kombi strednej triedy na vysokých podpätkoch a s dobrým pohonom všetkých kolies a robí to tieto veci. No, ešte keby sme ten Outback poslali aj do nejakého náročnejšieho terénu, tak ešte je tam nejaká rezerva. Skvelé auto, fakt, topka. Ako je už dobrým zvykom pri tejto platforme a všeobecne pri značke Subaru, tak vpredu je náprava typu MacPherson, vzadu je potom viacprvkové zavesenie kolies.
Iste ste sa už stretli aj s pomenovaním symetrický pón všetkých kolies, no vedzte, že ide o obchodný názov. Ono to jednotlivé usporiadanie pohonu a hlavne to rozdelenie momentu medzi prednú a zadnú nápravu sa technicky líši pri jednotlivých modeloch. Najjednoduchšie to majú verzie s mechanickou prevodovkou, teda s manuálnou prevodovkou, a najzložitejšie, najpokrokovejšie pohony všetkých kolies Subaru majú tie športové modely STI. No ak si kúpite dnes Subaru na Slovensku, tak máte stále automatickú CVT prevodovku a takéto usporiadanie pohonu, ktoré si teraz v rýchlosti popíšeme. Vpredu je plochý motor, za ním je prevodovka, za prevodovkou je elektronicky ovládaná viaclamelová spojka, ktorá rozdeľuje krútiaci moment medzi prednú a zadnú nápravu. A štandardne je to rozdelenie 60% dopredu, 40% dozadu, čiže ide o stály pohon všetkých kolies. Pohon samozrejme vie deliť ten krútiaci moment aj v inom pomere, podľa jazdnej situácie, podľa zvoleného jazdného režimu. A keďže toto auto je nielen na bežné asfaltové cesty, ale aj na takéto špinavé, zablatené a neviem aké ešte poľňačky, a budete ho možno využívať aj ako pracovné auto, tak by som ešte po kúpe dal ošetriť podvozok. Ako nie je to zlé, bol som prekvapený, že na to, že ide o japonské auto, tak nejaký základ dodatočnej protikoróznej ochrany tam je, ale predsa len treba si to dať ešte navyše ošetriť, keďže povedzme si na rovinu, toto auto bude jazdiť v špinavom prostredí a keď sa vám do dutín dostane špina, voda a takéto rôzne nástrahy, to karoserii dá zabrať, predsa len to dodatočné ošetrenie si to pýta. Zaujímavo vyšla spotreba paliva a bol som zvedavý, ako sa tento 2,5-litrový motor dokáže porovnať s tým novým hybridom, ktorý je vo Forestry, s 2-litrovým hybridom. A bolo to asi také, ako som aj očakával, čiže v meste žral Forester hybrid až o 2 litre menej na 100 km, čo je výrazný rozdiel, 6,6 versus 8,6 pri Outbacku. Mimo mesta tie rozdiely tiež boli, ale nie až také veľké, opäť Forester bol úspornejší. No na diaľnici sa karta obrátila, Outback bol výrazne úspornejší o 0,6 litra na 100 km, zožral 8,8 a Forester 9,4. Forester je jednak vyššie stavaný, má väčšiu čelnú plochu, čiže viac vzduchu tlačí pred sebou pri tej 130-ke. No inak je naladená aj prevodovka CVT a pri Forestry točí vyššie otáčky, okolo 2600 na rovine a pri Outbacku len 2200, čiže aj preto je Outback na diaľnici úspornejší. Okrem toho mám pocit, že ten slabší 2 liter vo Forestry už na tej diaľnici nevládze. Tam fakt tá dynamika pri tej 130-ke je žalostná, hlavne keď pridáte, už sa nič veľmi nedeje a veľmi pomaly naberá rýchlosť. Na druhú stranu, tento motor, tá 2,5 je oveľa suverenejší pri tej diaľničnej rýchlosti, aj keď má len o 20 koní viac a nepomáha mu žiadna forba elektromotora a žiaden hybridný systém, no prosto tento pohon pôsobí oveľa suverenejším dojmom. Hlavne pri tej vyššej rýchlosti, kde už sa elektromotor nezapája do hry, pri tom 2 litri, tak táto 2,5 je suverénna, úplne na tú bežnú jazdu stačí, tá dynamika je slušná, je to aj pružnejší motor a v konečnom dôsledku práve toto je najväčšia výhoda Outbacku voči Forestru. Tento motor je proste oveľa lepší. A lepšie je zladenie s prevodovkou. Forester robil to, že niekedy, keď som dal plný plyn, takzvaný kickdown, OK, je tu bezstupňová prevodovka, takže nemôžeme hovoriť o nejakom kickdowne, že to podradí o viac prevodových stupňov, keďže je to variátor. Ale občas sa mi stávalo na tom Forestri, že aj keď som dal plný plyn, tak prevodovka tlačila ten motor od 4000 otáčok za minútu a ten 2 liter tam ešte nemal výkon. Pri Outbacku mám pocit, že tým, že tam nie je ten mild hybridný systém, tak to zladenie je také priamejšie. Lepšie to reaguje na pridanie plynu, je to také responzívnejšie a v konečnom dôsledku mi pre tak rodinne zamerané univerzálne auto nič viac nechýba. Tých 170 koní je dostatok, tých 250 Nm stačí. Máte tu aj akú takú výkonovú rezervu, prosto veľmi fajn motor. Navyše má krásny zvuk v otáčkach, páči sa mi, cítiť, že to je boxer a je veľmi kultivovaný samozrejme. Tie také parazitické prejavy radových motorov tu nebadať, prosto boxer je oveľa kultivovanejší a veľmi dobre otlmený aj od vibrácií.
poďme k ďalšej dominante tohto auta, a to je podvozok. Spočiatku som bol viac nadšený z Forestra, pretože ten až neuveriteľným spôsobom vie spojiť také dva protipóly, a to je jazda na rozbitej ceste, kde pôsobí veľmi tak meko, pohodlne, hĺce tie nerovnosti úplne úžasne. A navyše, aj na bežných asfaltových cestách, na kvalitnom asfalte je doslova až šoférsky. Outback je na asfalte ešte trošku lepší, ale nie je až taký komfortný ako Forester. A preto tu nemáme až taký kontrast medzi tými dvoma schopnosťami podvozka na rozbitej ceste a na asfaltovej ceste. Tiež je komfortný, rozhodne patrí pohodlí medzi nadpriemer v tejto triede. No až tak ma nešokoval tými dvoma protipólmi ako Forester. No v konečnom dôsledku podobne to jazdí aj na tej rozbitej ceste, len nie až tak komfortne. Dokáže neuveriteľne hltať tie nerovnosti, ako to fakt dokáže iba Subaru. Navyše na klasických tlmičoch, neadaptívnych, je tu tuhá karoséria tak, ako má byť. Keď si chcete zajazdiť aj takto na okreskách, tak to auto je až neuveriteľne neutrálne. Ono nie je nejakým spôsobom zábavné, skôr ide ako po koľajniciach, len v kombinácii s tým veľmi presným a priamým riadením ako zo starej školy, ktoré vám dáva nejakú spätnú väzbu o tom, po ktorom povrchu idete a po akom. To je niečo neuveriteľné. Fakt, to auto je do detailu vyladené, podvozkovo, klobúk dole. Nič v dnešnom svete nejazdí takým štýlom ako Subaru. A napríklad aj keď idete už na nejakom limite a čakáte, že začne sa vám auto hrnúť nosom von, tak trošku ešte viac tú zakrutu utiahnete a to auto zatočí bez toho, aby pískali pneumatiky. Ako keby ste boli v centre diania, auto sa stáča okolo vás, no prosto klobúk dole, Subaru je Subaru v tomto smere. Ja stále, keď mám na test nejaké Subaru, tak sa pristihnem, že potom po večeroch si sháňam na autobazári alebo medzi skladovkami nejaké auto. Ono to potom odznie, keď auto vrátim, no stáva sa zo mňa dočasný subarista a už to je možno taký kompliment, lebo nestáva sa mi to pri všetkých značkách samozrejme. Tento test bol opäť možno takou oslavnou ódou na Subaru, no vedzte, že objektívnou. Ja si neviem predstaviť človeka, čo si kúpi toto auto a s jeho vlastnosťami a schopnosťami by nebol spokojný. Proste to nejde. Outback si do posledného eura zaslúži tú sumu, ktorú Subaru za toto auto pýta. Ak sa vám páči, berte, lebo nebude. Aspoň v takejto forme, v akej je teraz. Ide o optimálnu kombináciu moderný a zároveň starej školy v dobrom slova zmysle. 10 bodov z 10. Úžasné auto, klobúk dole.